Ja sa chcem spýtať, ďakujem za tento emotívny vstup do toho, že sme proti školám a škôlkam a tak ďalej. Ja sa chcem len spýtať, bod 3, 71 500. Doplňujúce práce, rekonštrukcia záhradnej ulice v Pezinku. Čo tam ešte sa ide robiť za 71 500, keď ste povedali, že zabránime postupu prác? Ešte raz, pán poslanec, ďakujem Ste to veľmi otočili len na školku. Tu schvaľujeme aj iné rozpočtové opatrenia z rezervného fondu, ktoré neboli rozpočtované tento rok, podotýkam, tak je to tu napísané. Pán poslanec, ďakujem. Takže nezabrzdujeme nič, poslanec. iba to, že ak by ste to dali do komisie, tak jak vám to prikazuje VZDNko, To nie je pán pravda. primátor povedal, že nebude čakať. To nie je pravda. Nech sa páči, keď ignorujeme vlastné VZDNK. Ak by to bolo v komisii, na zastupiteľstve, to sme to mohli mať spracované. Niekedy túto činnosť plnila Mestská rada, teraz berem, že to plnia doplňovanie tých materiálov, lebo spolu pripravovali materiál, teraz to berú komisie, ale jednoducho, keď sa to do komisii nedáva, tak je mi ľúto. Ďakujem. Dámy